Ahojte všetci, vítam vás na svojom YouTube kanáli, volám sa Marian, venujem sa fotografii a tvorbe videa. Cieľom tohto kanála nie je, aby som vás učil, vzdelával, lebo sám sa učím a vzdelávam, ale aby som sa podelil o svoju cestu fotografa, začiatky, úspechy, neúspechy, nezdary, zábavné historky alebo situácie. Všetko, čo sa mi podarí popri fotení natočiť, tak s vami pozdielam. Aj nezdary, ale aj úspešné veci samozrejme. Takže dnes som si pripravil video, ktoré rozdeľujem na dve časti. Prvá časť je posledný sneh a druhá časť je prvé slnko. V prvej časti by som vám ukázal fotenie v teda zasneženej krajine samozrejme, keďže sa to volá prvý sneh. Niekedy mám problém nájsť slova, takže ja sa ospravedlňujem občas, že niečo je také zdĺhavejšie. Utečie niť, jak sa to niekedy stáva. No, takže poďme k veci. Takže tam som spravil vlastne v podstate finálne dva zábery na tej lokácii, ktorú som si vybral. Jeden záber je odfotený na portrét, druhý záber je odfotený samozrejme na landscape, čiže fotoapart je otočený vodorovne. Pre istotu to hovorím, keby náhodou niekto mal v tom ešte nejasno, ako som mal aj ja. Takže tieto dva zábery vlastne boli jediné, ktoré som si vybral ako na to, aby som ich pozdielal. Ostatné veci boli, že som skúšal a tie zábery neboli vôbec pekné ani nič. Samozrejme, že v budúcnosti vám budem ukazovať veci aj totálne nezdary. Alebo čo som na mieste myslel, že je dobrá fotka, nakoniec som doma zistil, že to je absolútne kompozične zlé a proste zle nastavené a tak ďalej, tak ďalej. Takže tieto dve fotografie sú vlastne moje finálne. Tie samozrejme po mojom príhovore budete vidieť. Bola veľká zima, zabudol som si rukavice, mrzli mi prsty, ohrieval som sa v aute, potom keď som skončil fotenie, tak som si 5 minút mal bolesti prstov, jak ma to bolelo teda, ako som sa rozmrazoval v aute. Takže bola to aj trošku zábava, ale však to k tomu patrí. Zabudnete niečo, tak sa musíte vynájsť, alebo proste si to odtrpieť. Takže poďme sa pozrieť teda na tú prvú časť. Takže som späť. Druhá časť, prvé slnko. Tam sa mi podarilo nafotiť teda veľmi veľa fotografií. Zopár som vybral na ukážku finálnych. To, čo som aj s dronom, nejaké zábery z vtačej perspektívy, aj zopár fotiek. Všetko si ukážeme. Ide o to, že tam som na tejto lokalite bolo nádherný západ slnka. Bol som si hodinku a pol pred západom slnka. Čiže menili sa farby, je to krásne v teplých tónoch, až trošku fialkovej, tam je akože paráda. Úplne som šťastný, úžasné, fantastické fotografie. No, takže ale teda tam som si išiel vyskúšať úmyselne, keď som hľadal tú lokalitu, chcel som si odfotiť nejakú panorámu. Pretože panorámy v tých krajinárskych fotografiách sú dosť používané, teda mne sa to veľmi páči, takže učím sa rôzne techniky a štýly a teda aj postprodukciu, že vlastne čo si nafotím a potom ako to zložím a čo potom z toho ďalej budem robiť a tak ďalej. Takže, ale to si postupne budeme hovoriť, ako sa to budem ja učiť, ja vám to budem zdieľať a teda môžete si porovnať, ako to robíte vy, alebo keď ste to nerobili, ako si to môžete vyskúšať, to už je na vás. Naozaj chcem len zdieľať, nechcem poučovať. Takže krásne veci sa mi podarili, ja som teda veľmi spokojný. Rád sa s vami o to podelím teraz, tak poďme sa pozrieť na tú našu druhú časť.
som späť, verím, že sa vám moje fotografie páčili. Kľudne napíšte do komentu pripomienky, kritiky, chvály, čokoľvek. Ďakujem za všetko. Pokiaľ sa vám videá páčia, fotografie páčia, budem rád za každý like, za odber ešte viac. A pevne verím, že sa vidíme na budúce pri ďalšom videu. Majte sa krásne.